Dobrý humor a život sú veci neoddeliteľné. Svedčí o tom aj medzinárodná súťaž kresleného humoru, ktorá sa už po tretíkrát konala v Prešove. Akcia má názov Kýchanie mozgu a hlavná téma kreslených obrázkov v každom ročníku sa mení. Súťaž pripravilo Združenie pre rak a jeho zástupca Peter Rázus uviedol, že kvalita súťaže stúpla a tematicky prevladali práce, ktoré konformovali vzťah ľudí k manipulácii médiami, politikmi a reklamou. Tento tretí ročník bol zaujímavý a nový vlastne hlavne v téme, ktorá sa viazala na brainwashing, to znamená na vymývanie mozgov. Táto téma, myslím si, že pre veľkú časť autorov bola mimoriadne atraktívna, aj keď samozrejme veľká časť dodržiavala istý stereotyp, ktorý sa vlastne viaže na túto tému, to znamená, mali sme veľa obrázkov, ktoré sa viazali na médiá, armádu, reklamu, ale dajme to aj na nejaké politické štruktúry. Takže to bola v podstate ako tá otázka témy, ktorá bola pomerne zaujímavá. Do súťažného kola postúpilo viac ako 1000 prác z 51 krajiny sveta. Najväčšie zastúpenie prác i autorov mal Irán a z európskych štátov Ukrajina a Bulharsko. Čo sa týka množstva autorov, tak tohto roku sme mali asi za tie tri uplynulé ročníky najväčšiu početnosť, pretože nám súťaž oboslalo 298 autorov z celého sveta. To znamená od Nového Zélandu cez Fínsko, Bulharsko, Polsko, Ukrajinu, to znamená tie silné krajiny a samozrejme veľmi silní bopy boli teraz Iránci a Turci. To znamená, že vlastne to boli autori. Celkovo nám prišlo 1162 prác a počet zúčastnených krajín bol 51. V tomto to bol najväčší nárast, pretože ten uplynulý rok sme mali asi nejakých 42-43 krajín. Karikatúry hodnotila medzinárodná odborná porota, zostavená s autorom kresleného humoru a organizátorov súťaží. Naša porota je zostavená z výtvarníkov, ale aj teoretikov, vydavateľov z krajín Vyšegrádskej štvorky, lebo vlastne Medzinárodný Vyšegrádsky fond a Ministerstvo kultúry boli hlavnými donormi tohto podujatia. Takže vlastne mali sme zástupcov z Ukrajiny, z Polska, Maďarska, Čiech, zo Slovenska a v tomto prípade tohto roku prišiel aj generálny sekretár Medzinárodnej organizácie karikaturistov pán Bernard Button, ktorá vlastne bola pre nás ako taká veľmi zaujímavá osobnosť s pohľadom vlastne na dianie nielen v európskej, ale svetovej karikatúre, svetovom kreslenom humore. Po niekoľkohodinovom hodnotení medzinárodná porota rozhodla, že tretí ročník Medzinárodnej súťaže kresleného humoru v Prešove venovanej vymývaniu mozgu vyhráva poľský výtvarník Pavel Kaczyński. Druhú cenu si odnáša Valentín Družinin z Ruska a tretie miesto získava Heybat Ahmadi z Iránu. I am very proud and happy to be the chairman of this contest because I think this contest is a good contest with a theme very clever. Som veľmi rád, že som bol na tejto súťaži a myslím si, že sme mali výbornú účasť. Boli tu veľmi vtipné a veľmi inšpiratívne kresby a veľmi sa mi to páčilo. The first time I'm in Prešov and I think is... Som naozaj prvýkrát iba v Prešove, ale môžem s radosťou povedať, že túto súťaž som zaradil medzi top 10 vlastne vo svete. Who won the first prize? Môj obľúbený umelec získal vlastne prvú cenu tu na tejto súťaži, je to Pavel Kaczyński. Takže kryje sa to vlastne s tou mojou osobnou preferenciou aj na tejto súťaži vlastne sme ho mohli vidieť. Ukrajinský artist Kazanevský. Aj tu na tejto súťaži som si všimol Vladimír Kazanevský. Je to naozaj veľmi uznávaný autor, umelec celkovo aj vo svete, takže známe meno. Členom medzinárodnej poroty bol taktiež zástupca Českej republiky, teoretik kresleného humoru Ivan Hanousek. Určitý vývoj je vidět. Na prvním ročníku nebylo ještě tolik renomovaných autorů, ale to už tady z těch špičkových autorů kresleného humoru ze zahraničí málo kdo chybí. Takže ten vývoj je nesporný. Už se to, tato soutěž se zřejmě zařadila do těch soutěží mezinárodních, které se zúčastňují nejlepší autoři. V poslední době, protože moc není odbytiště pro kreslené vtipy v časopisech a v novinách, tak už moc se jako nemají moc, jak bych tak řekl, toho, co by posílali.
Takže co jsem koukal, tak tady bylo asi 7 českých autorů, což není moc, protože v naší unii karikaturistů jich je 100. Takže tam budeme muset nějak ještě motivovat víc. Jinak jsou tady, jeden z nich dostal dokonce čestné uznání letos. Fakt je, že tradičně silní autoři jsou z okolních zemí, z Polska, a tradičně se hodně zúčastňují exotické státy, jako je třeba Irán nebo Turecko. Hodnotil karikatúry aj známy na Slovensku umelec Teodor Vico, ktorý už veľa rokov organizuje ďalšiu výtvarnú súťaž v Prešove pod názvom Zlatý súdok. Bolo toho veľa, no. Keby neboli nejaké predvybery a tak ďalej, tak ich tá porota sa mala poctivo prehliadať každý porodca všetky kresby, tak by sme tu boli 3 dni. To, čo sme takým tým regulárnym spôsobom nejako približili až do finále a potom sme to, povedzme, že demokraticky, hej, cez nejaké čísla poradové a tak sme, ako sme to hodnotili a potom sa to spočítalo, tak vlastne to je ten taký reálny obraz. Takže vlastne tie veci, ktoré sme podporili, tak to sú asi reálne tie, čo sú podľa nášho názoru najlepšie a dovolím si povedať, že keby porota bola zajtra, alebo keby to bola iná porota, takže by boli, mohli by byť úplne iné výsledky. To je pravda. Takže tí, čo nevyhrali, nie sú nešťastní. Na vine je porota. Hej. Keď niekto nevyhral, tak môžu nadávať všetci autori na tú porotu, pretože nebola dobrá porota. Pre tých, čo získali ceny, je to dobrá porota. Výhra poľského karikaturistu veľmi potešila člena poroty a známeho umelca z Polska Henrycha Cebuľu. Jestem po raz trzeci. Za pierwszym razem byłem przewodniczącym jury, obecnie jako członek i cieszę się, że po raz pierwszy od 3 lat w gronie laureatów znalazł się Polak, bo do tej pory nie było. W tym roku som tu po trzeci krát. Na pierwszym roczniku som bol predsedom poroty. V tomto roku po prvýkrát prvú cenu získal Poliak. Taktiež sa dá povedať, že bola najpočetnejšia porota. Na súťaži bolo predstavených veľa krajín, ale niekedy sa zdalo, že téma a jej zobrazenie na obrázkoch sa u autorov z rôznych štátov chápala podobne. Nehľadiac na to, že vymývanie mozgu sa podávalo ako analogia s teóriou Darwina alebo iným spôsobom, dá sa tvrdiť, že ľudia na celom svete majú rovnaký pohľad na túto tému. Jakieś rozwiązania i można po prostu stwierdzić oglądając te rysunki, że ludzie na całym świecie podobnie podchodzą do tego problemu i mają podobne skojarzenia. I tu bym był bardzo ostrożny, bo są tacy ludzie, którzy szukają plagiatu i tak dalej, że można, mieszkając w innej kulturze, w innym kraju, na innym kontynencie, mieć podobny pomysł. Tu by som jeszcze dodał, że żyjąc w innym sztacie, na innym kontynencie, sa da mać podobne zmyślanie. Je to tá vec, ktorá nás spája a to by mali pochopiť aj politici pri riešení spoločných problémov. No pri tej ilosti rysunków, ktoré sme dzisiaj oglądali. Bolo veľa prác, kde veľmi dobre bola zobrazená téma. Preto sa ťažko rozhodovalo. Som veľmi nadšený, že vyhral Poliak. Svoju mienku o súťaži vyjadril taktiež slovenský umelec Karol Čizmazia, ktorý je odborníkom vo svete karikatúry. Vyznám sa v karikatúre, tak vyznám sa preto, že už, no teda jednak tvorím od roku 81, ako keby bol ako publikovaný prvý môj obrázok. No a teraz už v roku 2011 som založil internetovú galériu karikatúry a na nej sú už teda okrem niekoľkých skoro všetky európske štáty a tvorcovia z týchto krajín a teda tam sa snažím vyberať práve tých najlepších akože z daných krajín, takže v tomto ohľade mám teda určitý prehľad o tom, že čo hlavne v Európe vzniká. No a čo sa týka tejto súťaže, tak je to obdivuhodné, že v meste, ako je Prešov, existujú fakticky dve vynikajúce súťaže, ako
Zlatý súdok, ktorý robí Fedorovico a teda tento brain sneezing. No a takže treba povedať, že aj teda táto súťaž má naozaj vynikajúcu úroveň, že sa tu zúčastnili poprední špičkoví európsky tvorci, a teda aj mimo európsky, ale čo aj z európskych napríklad spomeniem Vladimír Kazanevský, ktorý je z Ukrajiny, ktorý je v súčasnosti najúspešnejší karikaturista na svete, čo sa týka akože zisku rôznych ocenení na súťažiach, a oboslal teda aj túto súťaž. Takže už aj to hovorí o jej význame. A mohol by som spomenúť veľa ďalších teda veľmi zaujímavých a rešpektovaných mien akože vo svete karikatúry. Súťaž bola organizovaná vďaka finančnej podpore Medzinárodného Vyšegradského fondu a Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Treba podotknúť, že partnerom tohto projektu je aj nadácia Korešpondent z Užhorodu. V tom roce, jak na mene, bíš cikavých robiť, bíš takých robiť, do jakých ja dišov i už počal posmechati sa. Na perší pohľad ja не зміг вийти, дві чи три, чи треба було обійти всі ці роботи, щоб вибрати. Дуже багато робіт, як Петер сказав, понад 1100 робіт було із 51 країн, так що дуже важко було вибрати, але я радію тому, що та робота, за яку я теж голосував, вона стала хоч не переможцем, але зайняла друге місце. І що дуже багато українських авторів теж потрапило до фінального туру, там, де вже вибирали найкращі роботи. Вони не потрапили, цього року не виграли, але на виставці обов'язково, бо буде робитися виставка і з третьої річниці, вони потраплять. Kolekcia kresleného humoru z Prešova už v najbližšej budúcnosti bude predstavená aj v Užhorode. Prednedávnom spoločnosť priateľov detí z detských domovov Úsmev ako dar z mesta Košice a mimovládna organizácia Starostlivosť v akcii zo Lvova realizovali projekt s názvom Starostlivosť a úsmev v spolupráci. V rámci projektu Care and Smile in Cooperation, na ktorý sme získali peniažky z Európskej únie, realizujeme aktivity nielen na Slovensku pre slovenské deti z detských domovov, ale aj tu na Ukrajine, v mestečku Storožnica, taktiež nielen pre deti z detských domovov alebo pre siroty, ale aj deti z bežných rodín. Tieto aktivity sú väčšinou voľnočasového rázu a snažíme sa tak podporiť ich efektívne trávenie voľného času a ponúknuť im nejaké rôzne možnosti a spôsoby hier, ktorú môžu potom vo svojom voľnom čase využiť. Ja predstavľaju blahodijnú organizáciu Care in Action Turbota v Dii, jaká provádza svoje projekty u dieťačích budinkách ta інтернатах міста Львова та області. Зараз у нас випала така можливість зробити спільний проєкт із словацькою організацією «Усмів ако дар», під час якої ми маємо можливість такі різноманітні заняття провести з дітьми з дитячих будинків сімейного типу та інтернатного типу у Закарпатті, селі Сторожниця. Із словацькою організацією «Усмів ако дар» ми співпрацюємо вже не перший рік, проводимо обміни досвідом для волонтерів, також такі спільні проекти для дітей здійснюємо. Основним пріоритетом нашим є почерпнути якомога більше досвіду, який вони отримали через перехід їхньої системи опіки над дітьми, які позбавлені батьківського піклування, тобто перехід до сімейного типу. Tento projekt mal dve fázy. Prvá sa konala v Košiciach, kde dobrovoľníci z Ukrajiny sa oboznámili so slovenským systémom sociálnej starostlivosti o deti siroty a deti z rodín hmotnej núdze. Počas druhej fázy v Dome kultúry obce Storožnica dobrovoľníci zorganizovali program pre deti zo Storožnice a deti z detských domov rodinného typu Užhorodského okresu. Tento projekt má dve fázy. Prvá fáza sa realizovala na Slovensku v meste Košice, kedy dobrovoľníci z Care in Action z Lvova prišli vlastne do Košic a realizovali aktivity pre deti z detských domov v Košiciach. A po týždni strávenom v Košiciach sme sa premiestnili na Ukrajinu všetci spoločne do dedinky Storožnica. A realizujeme aktivity pre deti, ktoré žijú v tejto dedine.
Dobrovoľníci pripravili rôzne hry, ktoré prispievajú k rozvoju tvorivých schopností u malých detí. Taktiež organizovali športový deň, kde účastníci akcie súťažili v rôznych športových disciplínach. Program, ktorý sme si pripravili pre deti, je zameraný na rôzne skupinové hry, či už pomocou nejaké loptové hry, alebo sú to vlastne nejaké kreatívne workshopy, keď vytvárajú svojou vlastnou fantáziou nejaké či už odznaky alebo náhrdelníky. Taktiež dnes realizujeme športový deň plný súťaží a športových aktivít. Nasledujúce dni, ktoré čakajú teda jeden konkrétne, by sme radi možno zrealizovali nejakú mestskú hru v rámci dediny, možno spoznanie svojej dediny, hľadanie jednotlivých, neviem, ulíc alebo miest, ktoré sú pre ňu charakteristické, a završili by sme to nejakým večierkom na rozlúčku. Sme ako dar a taktiež Care in Action. Tieto aktivity robievajú veľmi pravidelne, sú vlastne základom dobrovoľníckej činnosti v oboch organizáciách. Це прикольно, класно, це приносить радість як і мені, так і дітям. І я роблю щось на краще. Ну, тобто змінюю дітей, можливо. Вони розуміють, що є люди, які теж, ну, їм не байдужі. Обидві організації планують ай надалі реалізувати подібні проєкти. Prednedávnom sa v telocvični Užhorodskej školy číslo 4 uskutočnili majstrovstva druhej triedy v triatlone. Žiaci súťažili o titul Ironman 2013. Rozhodcom a vzácnym hosťom súťaže bol reprezentant Slovenska v triatlone Marek Nemčík. Organizoval toto podujatie učiteľ druhej triedy Jan Pochanič. Je známe, že na našej škole sa organizujú rôzne súťaže, či sú to spevácké alebo tanečné, ale také športové alebo takéhoto druhu vôbec nie. A keďže v minulý rok na olympiáde v Londýne náš reprezentant veľmi dobre zabojoval v tom triatlone a zhodou okolností môj bývalý kolega je triatlonista, tak som rozmýšľal, že bolo by zaujímavé pre naše deti urobiť taký triatlon, nie normálny, ale taký detský. A tá myšlienka, trošku som sa s ňou pohrával, až nakoniec sklzla do tejto reality. Ironman, čiže Železný muž, je športová súťaž s extrémnym vytrvalostným zaťažením. Podmienkou je absolvovanie troch disciplín behom 24 hodín v poradí a hodnotí sa dosiahnutý čas. Súťaž vznikla na Havajských ostrovoch. Jedná sa pomerne historický šport, ktorý sa robí od roku 78 a jedná sa o zloženie troch športov. Je to plávanie, cyklistika a beh. A v mojom prípade je to tá najdlhšia znesiteľná veľkosť, 3800 metrov plávania, 180 km cyklistiky a 42 km behu. 20 rokov robím triatlon, 115 registrujem Ironman, volá sa to Ironman, teda Železný muž, a posledných 10 rokov sa tomu venujem, tak už viac menej naplno. Ja stále brali bicykle, stále sa mi páčila cyklistika z dôvodu tých bicyklov. Dodnes mám k tomu pomerne veľký vzťah, lenže bohužiaľ na cyklistiku som veľký, som ťažký, cyklisti majú zhruba okolo tých 60 kg, ja mám skoro 90, takže cyklistike som robiť nemohol a zistil som, že mi celkom pasuje plávanie aj ten beh, a práve v tých dĺžkach, tých najdlhších, to mi sedí najlepšie. Takže. Všetci súťažiaci dostali od Mareka Nemčíka štartovacie čísla, urobili malú rozcvičku a začali sa preteky.
Po ukončení súťažných disciplín každý pretekár dostal od známeho športovca certifikát Malý Ironman s podpisom. Triatlon sa v posledných rokoch stal veľmi populárny a majstrovstvá sa konajú po celom svete. Tak s výnimkou Južného pólu a Južnej Ameriky sme prešli prevezmenie celý svet. Preteky boli na Novom Zélande, v Malajzii, v Austrálii. Veľakrát v Amerike to už sa ani neráta, a vlastne celá Európa plus Južná Afrika, Port Elizabeth. Takže je to pomerne dosť. Týchto pretekov je zhruba okolo 30 do roka po celom svete, plus minus. Samozrejme na všetky sa nedá ísť, lebo to by sa nedalo rozpočtom a ani kondične by to telo nevydržalo. Mali sme sezónu, kedy sme aj s kolegom mojim odpretekali 11 štartov, viac menej po celom svete. To bol taký pomerne najťažší rok, jednak aj kondične a jednak aj regeneračne, finančne to bol ten strop. Ale z pravidla sa pretekári mojej kategórie si to dávajú tak 3-4 krát do roka. Lebo z dôvodu regenerácie, pretože oddych po takomto preteku je pomerne náročný, takže alebo dlho to trvá. Aj keď športovec je veľmi zanepráznený, našiel si čas zavítať ku deťom do užhorodskej školy. Všade, kde sme na pretekoch, tak dosť často chodívame na takéto aj besedy, aj sa deti pýtajú na to, lebo je to pre nich to je strašne zaujímavé a vezme tým, že pretekáme v kategórii tej najvyššej profesionálnej, tak sme celkom atraktívni pre takéto publikum, ale tie decka to zbožňujú proste takéto. Tak vyskúšať, dotknúť sa vyslovene toho sveta pretekárskeho. Deti sa na to veľmi tešili, samozrejme, lebo každá nová informácia, každý nový podnet pre nich, to je niečo otvorenie takej pomyselnej škatulky vedomosti. A takisto aj o tom triatlone málo kto vedel, a keď vedeli, tak mali skreslené informácie. Teraz to už vedia a môžu si vyskúšať bicykel, takisto prilbu, alebo rôzne tie iné športové náčinia, s ktorými sa počas celého života by nemohli stretnúť. Mali ste tu možnosť vidieť krásne zapolenie, certifikáty, medaily a určite aj nejaké traťové rekordy.